máte Mustang? Zubadlo. Im šťastnú cestu. Zubadla nepoznajú. Indiánsky. Uvoľnite im cestu, prosím, jazdci odchádzajú. Pozor, nevieme, kade pôjdeme. Ahoj, stavujem, že trafíte do vojsku. Ahoj! Adios, caballeros! Ježiši, jak ne. Teda! Mám gaťa zase. Čo to tam je? Adios, amigo! Áno, to je Londre. Počkaj, že ja tiež pôjdem za chvíľu. No.